šéf kuchárom prvého týmu je Štefan Bichňa a názov týmu je No Name. Na druhý tým, tam je to šéf kuchár Rado Motil a názov týmu je Napol Drahý. A šéf kuchárom tretieho týmu je Jaroslav Garnek a názov týmu je Kamenný. Šéf kuchár štvrtého týmu je Mikuláš Kijovský, názov Červenica. Názov piatého týmu je Trio a šéf kuchárom v tomto týme je Raťo Kijovský. V šiestom týme máme šéf kuchára Ondreja Halaja a názov týmu je Ranč Majire. V siedmom týme je to Erika Baňasová a Česakov. A osmý tým šéf kuchár Jozef Čekán a názov týmu Kaburková. Dali si to tak, lebo sú na konci, že kto dojde až tam, dá si Kaburkovú. A názov deviatého týmu sú dobrovoľní hasiči a šéf kuchár je pán Peter Lešak. Stále je dosť iných ciest.